Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yeti. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Snežný muži stroje. Vieš, že meničov vzhľadu môžeš použiť ako časovanú bombu? Ciele poraz ogrov. Niektorí z našich vidiečanov sú jetolaci, to znamená, tento názov som odvodil od slova vlkolaci. Nepremieňajú sa na vlkov, ale na snežných mužov. Spracuj chaotický zoznam mien jetolakov a pošli týchto meničov do ogrieho tábora. Chaoticky preto, lebo v tom zozname je plno zbytočných bielých miest. Na riadku 5 sa začína definícia funkcie, ktorá vráti priateľa, ktorý zodpovedá danému menu. Takže má parameter meno. Tu si nájdeme pole priateľov. No a toto musím upraviť, to zbytočné použitie range. Môžeme to zmeniť nasledovne pre priateľa v poli priateľov. Ak priateľové ID sa rovná danému menu, tak toho priateľa vrátime. Ak v tom cykle for nenájdeme žiadného priateľa, ktorý by mal meno zodpovedajúce danému parametru, tak vrátime nič. Vrátime known. Seržant, to je náš priateľ, najbližší, ktorý ku nám stojí. Má vlastnosť, ktorá obsahuje zoznam tých jetolakov, ktorí vyzerajú ako vidiečania. Zoznam nie je čistý, pretože obsahuje nadbytočné medzery. A pomocou metódy split ho rozdelíme na pole. A ako oddelovač použijeme tú čiarku. Môžeme si pozrieť aj napríklad v pomoci. Tak tu máme nejaký zoznam. Je to vlastne reťazec, ktorý obsahuje časti oddelené čiarkou. No a pomocou metódy split rozdelíme tento zoznam na pole. Prvým prvkom bude tento prvok aj s tými medzerami, druhý prvok, tretí prvok, štvrtý prvok aj s medzerami. No a keď si dáme zistiť to druhé slovo, čiže slovo s indexom 1, tak by nám to vypísalo tento reťazec aj s medzerami, preto musíme na to druhé slovo zavolať metódu trim, čím získame ten istý reťazec, ale už bez medzier. A to isté sa deje v podstate aj tu. Teraz ideme prechádzať polom mien tých jetolakov. Takže dáme pre jetolaka v poli mien na každý prvok pola zavoláme metódu trim, čím získame jetolaka bez medzery. Takže jetolak bez medzery rovná sa jetolak, zavoláme metódu trim. No a tento reťazec použijeme na vyhľadanie priateľa podľa mena. Uložíme si ten výsledok do premennej p ako priateľ.
Zavoláme túto funkciu. A ako argument použijeme trenťazec zbavený zbytočných bielých miest. A ak nám tá funkcia vráti nejakého vietolaka, tak ho pošleme do tábora ogrov. Takže posielame toho priateľa, toho vietolaka. Ďalším argumentom bude presun a presunieme ho na toto miesto. 48, 48. Je to pozičný objekt, tak to musíme dať ešte do tých množinových zátvoriek. Tak posielame štyroch jetolakov do tábora ogrov, kde sa počase premenia na snežných mužov a zničia ogriu armádu. Blood has been spilled this night.